Ahojte, dnes sme si pre vás pripravili krátke videjko o týchto našich lampičkách, keďže sa nás často na ne pýtate, aké sú, ako fungujú, a všetko vám vysvetlíme dnes. A keďže Nikolka má jednu takúto lampičku doma, tak som si tu zavolala na pomoc a ona vám o nich všetko povie. Môžeš? Ja mám zajačíka a on svieti rôznymi farbami, dá sa aj takto stlačať. A je vlastne aj taký, neviem ako to povedať, ale dá sa aj tuto zapínať, takto, a tu sa nabíja, a dá sa takto aj stlačať. Áno, čiže máme ho doma pri posteli, pretože je mäkký, čiže aj keď ho si vezmeme do postele však, tak nič sa nestane, je úplne mäkučký, nerozbitný. Ako Nikolka povedala, máme v krabičke aj nabíjačku. Tá sa dá pripojiť buď k notebooku alebo do zásuvky, ak si pridáte koncovku od mobilu. A vlastne zajačika takto jednoducho nabijete. A keď ho nabijeme, koľko nám vydrží? 2 až 3 dní. 2 až 3 dní, potom ho opäť dáme na chvíľočku nabiť a znova ho môžeme dať k posteli. Kým ho nabíjame, svieti červené svetielko, začne vám svietiť zelené vtedy, keď signalizuje, že je už nabitý a teda môže sa opäť použiť. A ako Nikolka povedala, aktivujeme ho dotykom. Áno, čiže najskôr je úplne slabé svetielko však. Áno, keď buchneme druhý raz, je silnejšie a keď tretí raz, tak sa nám vlastne menia farby. Menia farby. A keď dvakrát buchnem, tak? Tak nám farba zostane. Zostane nám jedna farba. Slabo som buchla. No, a čo by sme ešte povedali o týchto svetielkach? Aké máme druhy? Je svetielka s otvorenými očkami. Počkaj, to je táto. S otvorenými očkami. Je aj jednorožec. Jednorožec je tu. Je líška. Áno. A je aj medvedík. Medvedík. Zajačík. Zajačka Mia. A ja mám hrocha. Hrocha. A ešte máme? Vláčik. Vláčik. A ten má ako jediný? Má plastový tento spodok. Áno, plastové kolieska má ako jediné, ale inak je takisto meký, takže sa vám nič s ním nestane. A ešte máme aj pingvího. Áno, super, ešte máme pingvího. Dobre teda, a kde nájdeme tieto zvieratka všetky? Na stránke www.svetpredeti.sk. Áno, takže ďakujeme, ahojte. Ahojte.